Na štart bratislavského ČSOB maratónu sa postavilo 860 maratóncov, 2500 polmaratóncov a 363 štafetových družstiev. Celkovo tak do bratislavských ulic vybehlo počas hlavného bodu trojdňového športového podujatia takmer 5000 bežcov a na štart 9. ročníka maratónu v našom hlavnom meste sa postavili aj bežci z 30 krajín. Som z Bulharska a prišiel som sem kvôli maratónu. Dúfam, že to dám za 3:30, ale počasie je skvelé a verím, že to bude lepšie. Väčšina amatérskych bežcov, ktorí si trúfli len na polmaratón, ale mala skromnejšie ambície. Len to dobehnúť a dať to, čo nás za najlepší čas. Pod 2 hodiny. No a na štarte sme stretli aj nášho kolegu zo športovej redakcie. Chystám sa tak na okolo 1:30, možno lepšie, ale dúfam, že horšie nie. No Andrej nakoniec zvládol 21 kilometrov za skvelú hodinu a 23 minút. Bežeckých fanatikov vo skvelej forme ale bolo viac. Tento pán včera odbehol v Prahe polmaratón za 1:34 a dnes je na štarte bratislavského polmaratónu. Zdravím. A pôjde čas okolo? Teraz dúfam pôjde na 40. Taký výklus. Nakoniec to ale zvládol ešte o 3 minúty lepšie, možno aj vďaka ideálnemu počasiu. Pred rokom totiž na bratislavskom maratóne mrzlo, hoci sa konal takmer v rovnakom termíne. Bolo veľmi príjemné počasie. A veľa ľudí sa moc nepotilo, len my ťažké váhy. Bežcov hnali dopredu aj hudobné skupiny, ktorých hralo popri trati hneď niekoľko. Oproti minulým ročníkom sa tak výrazne zlepšila atmosféra a bolo vidieť, že bratislavčania si maratón obľúbili. Po celej trati boli ľudia, povzbudzovali, paráda, občerstvovačka, paráda a počasie ste objednali úplne výborne. Z bratislavského maratónu Ivan Janko, RTVS.